Dobrý den, ahoj, jsem Markéta Svobodová z Respon, spolku, který spolu organizuje udržitelnou konferenci a je to vlastně v rámci celorepublikového týdne pro klima. Teďka bych tady ráda přivítala hosta, kterého mám na tento rozhovor, je to Andrej Svoboda ze Světa hub. Dobrý den, Andrej. Dobrý den. Jenom krátce o vás zmíním pro naše sledující. Andrej Svoboda vede firmu Green Plant, která se věnuje pěstování hub a chráněných rostlin. Od roku 2022 nabízí také houbové substráty, pomůcky na pěstování hub a také nějaké poradenské služby pro začínající pěstovatele a další, kteří potřebují tyhle rady. A my se rovnou vrhneme na otázky, které na Andreje mám připravené. Tak pro lidi, kteří by chtěli pěstovat houby doma, tak jaký máte tipy, jak s tím začít? Viděla jsem třeba na webu video s foliovníkem, tak můžete klidně i o téhle možnosti nebo o jiných možnostech prostě jak začít. Ono to pestovanie húb sa viac menej dá rozdeliť také do viacerých skupín alebo kategórií, záleží ako človek moc sa chce tomu venovať, že či to chce vnímať tak, ako keď si napríklad kúpi kvetinu v kvetináči, hej, že si kúpi malú paradajku a by zbieral si doma paradajky. V takom prípade si môže kúpiť už tie naočkované bloky, ktoré sú už prerastené myceliom, že si to iba dá do vhodného prostredia a tam to pestuje, alebo sa rozhodne, že ide celú tú cestu od začiatku. Ekvivalent takého, že idem pestovať tú paradajku zo semiačka. To už troška viac, je to také troška komplikovanejšie, nie je to také jednoduché, ako je to pri tých rajčinách, ale zase to nie je až tak moc zložité. Keby to doma človek chcel pestovať z tých blokov v tom foliovničku, tak ono je to, viac menej je to veľmi jednoduché. Huby potrebujú pre život len 3 také základné veci, keď už sú v tých substrátoch predpestované ako keby. A oni už potom potrebujú len čistý vzduch, aby nevyschli, hej, tú vzdušnú vlhkosť potrebujú vysokú, okolo 65-70% minimálne. A potom trocha svetla. A viac menej oni už nič nepotrebujú. A tie foliovničky v tých bytoch sú dobré pre tých, ktorí tam majú taký suchší vzduch. V tých rodinných domoch niektorí, keď majú hlavne z tých nepálených tehiel a tak, tam je tá klíma taká viac menej lepšia ako keby pre tie huby, že tam rastú tak prirodzene, bez takého trápenia. V tých foliovničkoch je to také, že sa to tam musí zvlhčovať nejakým vlhčovačom ultrazvukovým a v podstate to tam v tom foliovničku, keď sa pravidelne vetrá, rastie samo. Ono je dôležité je pochopiť, že tá huba vlastne všetko to, čo potrebuje, má v tom koreňovom systéme, v tom myceliu, v tom substráte a vlastne my len musíme zabezpečiť, že keď sa otvorí ten substrát, aby nevyschol. To je jediné, o čo ide. Aby nevyschol, aby sa nezadusila tá huba. A aby mala trocha svetla, aby vedela, ktorým smerom má rásť. Oni nerobia fotosyntézu, ale sú fotocitlivé, takže rastú smerom, odkiaľ vlastne prichádza to svetlo ako keby. A keď už by doma niekto to si chcel skúsiť tak, že kúpim si nejakú sadbu a idem to robiť zo sadby, tak vlastne musí mať, na činžakoch to nie je úplne ideálne, v tých rodinných domoch to už je viacej v pohode, že si vytvorí nejaký substrát, ktorý buď nejak pasterizuje, alebo spraví nejakú studenú pasterizáciu, že to preleje s vápnovou vodou. To už také jednoduchšie huby, ako je hliva ústricová, tak tieto v pohode zvládajú. Si človek môže doma navyrábať. Dá sa to spraviť aj v činžaku, keď sa troška nebojí človek, tam narobí neporiadok, hej, predsa len keď si donesiete balík slamy na činžak, tak je to také trocha, ale možno také brikety, alebo viac menej nejaké pelety tvrdého dreva, tie sú na také veci úplne v pohode. Že si to človek namočí, zmieša si to s tou vodou v tom správnom pomere, tam je 60% vody sa dáva, keď sú tie pelety alebo brikety, že sa to zalieva 60% vody. Dá sa to do nejakých polypropylenových sáčkoch, tam sa to nechá prepariť pár hodín, aspoň v nejakom papiňáku, alebo sa to ľudovo povie v nejakom paráku. A po nejakých 3-4 hodinách sa to vypere, dá sa to vychladiť a na druhý deň sa do toho môže nasypať tá hubová sadba, tam sa to premieša a v podstate za pár dní by ten človek to mal mať prerastené v priebehu týždňa, 2-3, záleží aká huba. No a potom už sa vlastne dostane k tomu kroku, čo som spomínal predtým, že si to môže dať pestovať do toho poliovnička alebo tak.
To bolo také veľmi skrátené, že Děkuju. ako sa to dá robiť, ako sa to dá urobiť na činžáku alebo v interiéri, hej. A potom sú rôzne verzie, niečo medzi tým. Ale ono v zásade to tam platí to, že pokiaľ tej hube dáte to prostredie, hej, že má to vlhko a ten čerstvý vzduch a samozrejme teplotu, takú nejakú prirodzenú pre tú hubu, nemôžeme ju dať do mrazu alebo do foliovníka, kde bude 40 stupňov, keď bude leto. Ale v zásade sú to veľmi jednoduché stvorenia a pritom tak komplikované, ale ono väčšinou tá zložitá robota už je spravená tým, že tie huby, aj ktoré sa dostávajú medzi tých ľudí, sú viac menej šľachtené na to, aby sa dali pestovať pomerne jednoducho. Pokiaľ sa nejedná o nejaké zložité druhy. Já jsem právě viděla na tom webu, že některý trvají hrozně krátce a některým to trvá prostě zase strašně dlouze. Tak můžete uvést nějaký příklady, právě který jsou ty jednoduchý houby, třeba ta hlíva ústřičná, že, nebo nějaký nejoblíbenější houby na pěstování doma? Čím začít? Doma najčastejšie sa pestujú, ani nie je to, pokiaľ sa bavíme o interiéri nejakého domu alebo bytu, tak najľahšie sa tam pestujú tie farebné varianty hlivy, ako je hliva citronová alebo hliva rúžová. Veľmi obľúbené. Chuťovo podľa môjho názoru nie sú až také dobré ako klasická hliva, lebo tá klasická hliva je taká hodne hubová a napríklad tá hliva rúžová už je taká, že to troška zaváňa ako keby niečím, lebo vlastne ten jej životný cyklus je taký, že ona rastie v tých tropických častiach sveta a ona na to, aby prilákala a rozptýlila tie spory do seba, tak má takú intenzívnejšiu vôňu, ale nie je to vôňa, ktorá je každému po chuti. To je tá citronová. Tá citronová je taká troška príjemnejšia vôňa, niekedy je to fakt, že akože citronovo-anízová tá vôňa a pri tej rúžovej je tá vôňa troška do takých možno rybičiek alebo niečoho tomu podobnému. Ale akože pestujú sa v interiéri, sa pestujú veľmi ľahko, lebo oni majú radi teplo a väčšinou v tých domoch máme veľmi teplo, okolo 22-24 stupňov a to sú pre nich viac menej ideálne teploty. Len tá vodkoza, oni sú veľmi agresívne, veľmi rýchlo rastú, takže aj veľmi rýchlo vyplodia, či už si urobíte od začiatku alebo z toho pestovateľského substrátu, z nejakej tej hlivovej záhradky alebo niečo tomu podobné. Takže tie sa v interiéri pestujú veľmi ľahko. Potom sa celku jednoducho pestuje aj korálovec, lebo ten má ten teplotný rozsah, on je taký flexibilnejší. Konkrétne tie odrody, ktoré máme my, tak tie majú také široké spektrum plodenia, že plodia už pri 10 stupňoch, ale ešte aj stále pri 26, 7 sú relatívne v pohode. Pri tej vyššej teplote je to troška náročnejšie na to, aby tá plodnica mala ideálny tvar, ale v zásade sa doma jednoducho pestuje. A potom je ešte taká huba, ako je shiitake alebo polnička. Tie sú tiež relatívne jednoduché. Polnička sa dá dokonca celá vypestovať viac menej v tom pestovateľskom substráte. Ak máte ten pestovateľský substrát, tak sa hore iba nastrihne, aby tam bolo troška vzduchu. Ona nepotrebuje tak veľa čerstvého vzduchu, nepotrebuje tak intenzívnu výmenu, takže dokáže celku peknú plodnicu spraviť aj v tom uzavretom stáčku. Uzavretom, on je na vrchu, je otvorený, má taký nejaký dýchací filter. Takže to sú také jednoduché. Tá hliva ústricová do toho interiéru, čistá hliva ústricová je viac menej nemožná dopestovať v interiéri. Klasická hliva, akože takú, jak nájdeme v prírode, lebo ona je chladnomilná a pokiaľ doma nemáme nejakých 12 stupňov alebo 16 stupňov, tak nemá to tam moc rada. Akože ona už keď náhodí to primordiálne štádium, že sa vytvoria tie malé plodničky, tak ona už dokáže fungovať aj pri tých 20-22 stupňoch, ale v zásade majú ľudia často problém dosiahnuť ten úvod, to naštartovanie tej huby. Väčšinou sa to robí takými všelijakými trikmi, že sa dá na večer do chladničky, ten substrát sa vychladí a ona nepotrebuje až tak veľa, myslí si, že už je jeseň alebo zodimieva sa, tak vtedy sa naštartuje rýchlejšie, ale hovorím, tie rúžové, citronové, korálovec, polnička, oni sú také automatické, že začnú plodiť, či chcete alebo nechcete. Spraví sa tam rez a proste ona ide, ona na nič nečaká v zásade tá huba. Takže také to najjednoduchšie. Myslím. Nenapadá ma. Tak spontánne. Bezva. A vy jste zmiňoval hlavně byty a domy. A když bychom se podívali na balkony nebo uzavřený lodžie, jsou tam nějaký specifika, nebo je to podobný?
Ono je to v zásade veľmi podobné. Tá huba potrebuje to, čo som povedal, tie lóžie a tie zasklené časti, tie majú výhodu, že viac menej, keď je jar alebo jeseň, tak sa tam dajú dosahovať nižšie teploty, ako by ste dosahovali v interiéri a stále sa cítili komfortne. Takže tam je výhoda toho, že keď ide jar alebo jeseň, tak tam môžete robiť huby, ktoré majú radi také teplotné výkyvy a tam sa zase dostávame. Ten korálovec je taký univerzálny, jemu pokiaľ nemrzne, tak mu nevadí viac menej nič. Ten sa v pohode pestuje, hlavne z tých substrátov pestovateľských, lebo keď ľudia nemajú skúsenosti, tak často robia chyby pri tej pasterizácii alebo sterilizácii a to je taká časť troška citlivá, ale už keď napríklad to máte z bloku alebo prejde si človek tým pokusom omylom, že čo pre neho funguje, tak ten korálovec sa veľmi dobre pestuje aj na tých balkónoch, pokiaľ na ňo nesvieti priamo slnko, aj na tých zasklených častiach. Takisto sa tam dá už robiť dobre hliva ústricová, lebo sú tam tie výkyvy deň-noc, že cez deň je teplejšie, v noci je chladnejšie a to je to, čo tá huba potrebuje. Veľmi dobre sa tam pestuje aj shiitake a potom viac menej tam už mu dokážete vypestovať všetky tie huby, pokiaľ je tá teplota vonku správna. Dôležité samozrejme, že aby to človek mal tam nejaký vlhčovač pri tom, keď sa mu to nechce poprašovať 3-4 krát za deň, aby mu to nevysychalo. Ale hovorím, ten jednoduchý, najlacnejší zvlhčovač z akéhokoľvek elektra plní tú úlohu úplne dokonalo na takéto domáce pestovanie, že tam proste púšťa tú paru a nemusí to človek niekoľkokrát za deň poprašovať. A keď má chuť, tak môže aj poprašovať, alebo keď je vonku daždivé počasie, tak tie huby viac menej nič nepotrebujú. Fakt sa stačí na ne chodiť iba pozerať, aby človek stihol obrať, lebo oni rastú veľmi rýchlo. Väčšina tých húb, ktoré máme, tak oni svoj objem zdvojnásobujú v rámci 24 hodín. Takže ten rast je tam naozaj rýchly. Takže asi tak. To sú také viac menej všetky tie huby, nie len tie, ktoré máme, ale také, čo sa bežne pestujú, alebo také, čo vydávate v obchodoch. Okrem tých šampióny sú samé o sebe troška iná kategória, lebo tam je tých húb, ktoré sa v obchodoch predávajú, sú paradoxne šampióny najzložitejšie, lebo oni sa pestujú v určitých fázach, oni sa robia na hnoji, nerobia sa na dreve, že viac menej tam je ten postup taký troška náročnejší ako z toho technologického uhlu pohľadu a najviac ľudí s tým má aj najviac problémy, konkrétne s tými klasickými šampiónmi, lebo predávajú sa síce aj tie záhradky všelijaké, ale realita je taká, že z 10 vám možno 9 nefunguje, alebo 8, aj to nebol zlý. Tam je to také, proste také, že aj keď tam náhodou niečo narastie, tak sú to 1-2 šampióny a potom to tým ľuďom vyschne a tak, je to také, musí sa im zadariť. Nie je to také jednoduché ako pri tých drevokáznych. Takže lepší zaměřit se na jiných, než na šampióny. Tie drevokázne, tam je tá výhoda, že vy keď si to kupujete od kohokoľvek, nehovorím len, že my to robíme alebo kdokoľvek, ale v podstate tí ľudia, ktorí sa tomu venujú, tak vlastne tie substraty sú už nachystané na to, aby vám plodili. Kdežto pri tých šampiónoch, tam je to také, že sa to tam vysieva ešte navrch a modlíte sa, aby sa vám do toho nechytila nejaká plesenina, aby to spravilo to mycelium, to, čo to má, aby to nezaschlo a je to také, nie je to úplne pre začiatočníkov. Je to taká náchylnejšia, je tá huba. Drevokázne sú také jednoduché. Aj keď si to chcete robiť od začiatku aj doma alebo kdekoľvek, tak radšej budem zašpinený od pilín, ako som si tam mal niekde hnoj nechávať vyzrieť, aby bol v takej kvalite, ako má byť a potom ho nejak prepasterizoval a potom ho nejak očkoval a nechával ho vyzrieť aj to mycelium a jednotlivé kroky. Ono sú 3 fázy vlastne dozrievania tých šampiónov. To sú také kategória sama o sebe. Akor v bytě, že to je náročnější potom. A když se zaměříme na ty jednodušší, tak na co si dát při tom pěstování pozor, kromě té vlhkosti, kterou jste zmiňoval, a té teploty? Je tam ještě něco takového citlivého? Aby mali svetlo, aspoň nejakých 8 hodín a aby mali čerstvý vzduch, lebo ľudia často robia tú chybu, že proste zavrú to do nejakého sáčku, alebo aj ten foliovniček si dajú a zavrú to tam a vlastne oni ich udusia. Ako keby, lebo tá huba dýcha kyslík, rovnako ako ho dýchame my.
a na to, aby vyzerala pekne. Záleží od huby. Niektorým hubám to nevadí, ale veľa z tých húb, príklad poviem Liva Ústrisová, je jedna z najnáročnejších húb, čo sa týka ohľadom kyslíka, ako z toho, lebo ona má strašne vysokú spotrebu toho čerstvého vzduchu. Mhm. A proste má rada, keď je čerstvý vzduch. Hej, pokiaľ už tam presahuje nejakých 700-800 ppm tá CO2, to je také, že predstavte si, že zavrete sa do malej izby, ktorá má príklad poviem 2x2 metre a 10 krát sa tam nadýchnete a vydýchnete a už keby ste si tam dali hlivu, tak tej hlive to vadí a proste už tá plodnica je deformovaná svojím spôsobom, hej, že už to nebude taká klasická rozvinutá, ale už bude mať príklad poviem vyťahnutejší ten hlúbík alebo sa bude troška krútiť a už sa jej to nebude páčiť. Ona má proste rada naozaj, že kvalitný čerstvý vzduch doslova do písmena. Mhm. A inak si tam netreba dávať viac menej pozor na nič. Ešte to, že keď sa tie huby poprašujú, aby sa poprašovali čistou vodou, nie je dobré mať nejakú podstatu starú vodu, lebo v tej vode sa tam šíria baktérie a plesne a keď vlastne budete non-stop poprašovať takou kontaminovanou vodou tú hubu, skôr či neskôr sa to na nej prejaví tým, že vlastne vám začne žltnúť alebo sa na nej niečo začne chytať a už nebude vyzerať pekne a väčšinou ho to dostane, keď je tá špinavá voda na to. Jasne. Inak v zásade si tam asi, pokiaľ idete z tých predpestovaných blokov, hej, pokiaľ idete od začiatku do konca, tak to je zase kategória sama o sebe. Hej. Vlastne tam sú tie kroky také troška náročnejšie. Nie je to také jednoznačné, ako že zoberiem si semienko, zasadím si ho do nejakého pestovateľského substrátu a polievam ho a vyrastie to. Pri tej hube ono to funguje viac menej takisto, len sú tam, vy keď vysterilizujete nejakú drevenú hmotu, tak v tej chvíli, keď je vysterilizovaná, tak do nej pozývate všetky huby, ktoré majú radi to drevo. A to sú aj plesne, a sú to aj huby, a sú to aj kvastinky, aj baktérie, aj všetci to proste majú radi, lebo všetci ho chcú zjesť, lebo je to bohatý zdroj uhlíka. Preto je to také náročnejšie troška, že buď musíte použiť veľa kvalitnej sadby, aby to strašne rýchlo skolonizovala zo dňa na deň, doslova do písmena, alebo potom začínajú tam preteky s časom. To je taký najčastejší problém, čo sa stane, je to, že ľudia si myslia, že to nejako si nachystali ten substrát, potom do toho dajú sadbu a prídu na to, že začalo tam niečo raz a zo dňa na deň to zmení farbu z bielej na zelenú a už viete, že je to zlé. Takže asi tak. To není co chtěli. Super, tak jo, tak děkuju za všechny tyhle ty tipy, s tím, že máte ty videa a takhle na webu, takže se dá dovzdělávat v tomhle tématu určitě hodně do hloubky. Tak moc děkujem za krátký rozhovor a ať se daří. Ďakujem, podobne. Mějte se hezky, nashledanou. Pekný deň aj vám.